Volám sa Oliver Pestún. Som váš kandidát na primátora. Som mladý človek s mladou rodinou a deťmi. Záleží mi na tom, aké je okolie, v ktorom žijeme, do akej školy chodia moje deti, aké sú možnosti športového či kultúrneho vyžitia v tomto meste. Ako najaktívnejší poslanec som 4 roky spoznával problémy tohto mesta a zo svojej pozície som sa ich snažil aj riešiť. Teraz však vám chcem ponúknuť viac ako primátor. A na to budem potrebovať vašu podporu. Hovorí sa, že v Lhovci zastal čas. Ľudia odchádzajú a mesto má čím ďalej tým menej obyvateľov. To všetko je spôsobené tým, že toto mesto nemá predstavu o tom, ako bude vyzerať o 10 rokov. Nemá presnú víziu, akým smerom by sa chcelo uberať. Chcem z tohoto mesta urobiť miesto pre lepší život, kde sa budeme všetci cítiť dobre, či starí, mladí, dospelí, ale určite aj deti. Doteraz vo voľbách vyhrávali sľuby, ktoré nie vždy zostali naplnené. Je čas ponúknuť reálne riešenia a nie prázdne sľuby. Vyliečím naše mesto spolu s vami.